Čaute, volám sa Denisa Stefanová, mám zdravú krabičkovú stravu a dneska aj si pripravíme tortily, high protein, ale nekupované, také moje, také, aby mali rovnaké hodnoty, ale menšie zloženie, takže ideme na to. Hrakový izolát, granulát, dobre, špaldová múka, kypriaci prášok, tam ide trošku, citrónová šťava, dobrá, sol, cukor, to není cukor, to je cukor. Nehač. Olivový olej. Voda. Pitný režim. A psyllium. Môžeme ísť na to. Tak si spočítajte, že tu je 1, vodu nepočítam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,5 surovín, toto ani nemusím počítať. Má lepšie hodnoty, nie je to ultra spracovaná vec, surovina a je to za, ja vám poviem, keď ja to spravím, ty ešte pôjdeš iba na roboške, budeš cestou do Lidlu. Poďme na to. 200 g špaldová múka. Musíte fakt, že presne, lebo je to také trošku komplikovanejší recept. A už som nešla presne. Madonna mia! 200 presne. 5 g kypriaci. Je 5 g cukor. Najprv zmiešame všetky suché, hej? Suché suroviny. 5 g. Dobre. 5 g sol. Dobre. Suché, čo je ešte suché? Ja som vyskla. Aha. Hrachový granulát. Má 64 g bielkoviny na 100 g, my dávame 120 g, hej. Keďže doma nemám mixer. Lebo všetko, čo si kúpim, skončí u mňa v gastroprevádzke a všetko mi zničia, tak dávame 120 g. Neviem, koľko utiahne tento, ja poviem značku. Chceš nejde? Ja si vždycky poradím proste. To gram bielkoviny mi ušlo. Keďže minulé pod môjim videom na high protein tortily boli extrémne bomby a sťažovali sa vlastne iba tí, by som to nazvala, že chodiace injekcie steroidové, tak sa tam normálne na mňa spikli všetci a povedali mi, že to není ultra spracovaná vec. No jasno. Dobre. Hlavne keď to bude taký napichaný, tak tomu určite všetci budú veriť. Takže tieto si zmiešame suroviny, suché všetky tam máme, ideme 30 ml oliváč. V tých je slnečný celý. Toto je kvalita, aby ste vedeli. Dobre, máme 30 ml, 340 ide voda. Všetko ešte pamätám. A citrónová šťava za 2 lyžičky, čiže ovoka. Aj s jadierkami môžete. Aj s citrónom celým. Hopy. Inak som akože profesionálny kuchár, hej. Hovorili. Hotovo zmiešame a dáme to na 30 minút odležať. Takže nič ťažké. Myslím si, že to zvládne každý a ešte stále si len 20 krokov od domu a ja už to mám hotové. Táto zmes sa môže dať aj do chladničky a budeme ešte prisypávať múku trošku. Táto zmes sa môže dať aj do chladničky, vydrží aj 4 dní a vlastne asi takto robím, že každý deň si spravím jednu tortilu, pretože potom to trvá už iba 30 sekúnd. Tesár sa rozmotenia, zabudla som psyllium. Dosť dôležitá zložka, aby nám to tvorilo takú ako keby gumu, aby to teda bola tortila. Dáme 12 gramov. Naozaj všetko. Už úplne naozaj. Nechala som to odležať 30 minút.
Mám z toho takú, presne to, čo potrebujem, takú gumu. Ak by vám to náhodou nevyšlo, aby ste mali iné značky produktu, lebo to niekedy závaží, tak si kľudne môžete doliať že vodu. Jedine čo tam, tak vodu, ak by ste to nemali teda také gumové, hej. Teraz to budeme válkať a na 30 sekúnd z každej strany 30 až 45 to pôjde na pánvicu a je to hotové. Bude to mať neskutočne veľa bielkovín a potom si povieme, že čím si to naplníte. Posypeme si trošku múky. Ježiš, títo výživový ma zase budú hejtovať, že mám tam gram múky navyše. A mení to hodnoty, hlavne aby ste vedeli vlastne, teraz má táto proteínová, aj tá vaša z obchodu má nejaké určité hodnoty, hej. Ale keďže sa nám voda odparí, tak tie hodnoty sa zasa menia, hej. To veľa ľudí nevie, tam sú všetci múdri jak rádio. Tá strava je veľký hlavolám, ale prosím, neriešte jednu kalóriu navyše, hej. Riešte zloženie súrovín, zloženie. Kalórie sú... Kalórie, ako sa povie, keď to počúvam, že však to vybehám. Ja vám poviem jednu vec. Čreva nikdy nevybeháš. To, čo sa ti usadzuje vnútri, nevybeháš na kuchajde. Takže tuto tento válček futbalový. Vidíte, mám to také jak gumu. Dáme to na 1,5 mm približne. No, ja už mám poriadne rozohriatú pánvicu. Ideme 30 až 45 sekúnd, hej. Neviem, či táto pánvica je dosť kvalitná, takže si to budem takto radšej podoberať chvíľočku, aby sa mi to neprilepilo. Takže mám opečené z každej strany 30 až 45 sekúnd, potom... Kam ideš? Dáte na tanierik a na 5 minút pokryť, hej. Pokryť, zakryť. Chceš vidieť pekné citróny? Tak pozri sa. No a ideme si to naplniť. Dobre. Ja vám poviem, čím si to nenaplňate, hej. Žiadne šunky, žiadne párky, žiadne spracované mäsa. Dávajte pozor na syry s obsahom soli, čiže dobrá je taká, že mozzarella. Najlepšie kuracie mäso, hej. Veľa zeleniny, vlákniny, aj keď tá tortilla obsahuje dosť veľa vlákniny, bielkoviny. Prosím vás, žiadna šunka, hej. Keď to vidím, jak to robia tí výživoví poradcovia, že 100 g šunky na 10, tak to má 2,2 g soli. 1,7 až 2,2 a denný príjem 3 až 5 g. Ale toto asi nikto nevie, že obsah soli je dôležitý, ešte dôležitejší možno, jak tie kalórie. A toto nikto nerieši, takže ja si to naplním na sladko na baránom. Trošku medu si tam dám. Nemusíte sa bať zasa úplne cukru, tiež je denný príjem okolo 30, športovci je 40 do 50 g, je to stále OK. Pridaný cukor, bavíme sa o pridanom cukre. Idem. Dáme si tam teda ten banán. Chcela som to nejako ukázať, že aby bolo. Takže ak to bude dobre sladké, tak to budem jesť každý deň na sladké. Ja som si dala len trošku medu. Nech to nemám úplne, kebyže mám ešte ovoci, tak si to proste ozdobím si to jak palacinku proste. No, idem to skúsiť teda rolovať, túto negulaté. Máme tu teda proteínovú tortilu s veľmi dobrými hodnotami, žiadne ultra spracované, blablabla, nič. Ja som to teda spravila na sladko, keďže doma nič nemám. No, ukáž. To sa dá jesť na sladko. Bomba, 2 v 1. Takže, keď máte chuť na palacinky, aby boli proteínové, môžete s týmto. Tak toto si urobte, čo doma máte. Alebo na slano, ako som hovorila, nenaplniť žiadnou zbytočnou spracovanou vecou, pretože ste chceli odo mňa recept, aby bol podobný, aby malo dobré hodnoty. Tak to nepokazte niečím, čo tam pridáte, čo tam nechcem, aby bolo. Ja idem jesť. Ty